nášho Pána Ježiša Krista a láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého, nech je s vami všetky. Drahí bratia a sestry, mali sme v týždni sviatok povýšenia Svätého Kríža, potom sedem bolestnej a to je čas, kedy sa raz za rok na miesto farského kostola stretávame tu na Kalvárii, keďže je to miesto, ktoré je práve tomuto tajomstvu postavené a zasvetené. Všetkých vás vítam. Som rád, že ste si našli cestu aj z iných farností okolo. Budeme sláviť to tajomstvo, ktoré sa v kaplnkách a na dvoch kostoloch znázorňuje. Tajomstvo Kristovho utrpenia a zmrtvých stania. Svetu omšu bude slúžiť dôstojný pán Ľuboš Močári, ktorý je kňazom Spišského biskupstva, ale teraz pôsobí alebo pomáha v občianskom združení Dobrý pastier v kláštore pod Znievom pri starostlivosti o tých sociálne odkázaných a tých, ktorí potrebujú pomoc, konkrétne momentálne v dome, ktorý je tam, kde pramení rieka Nitra. Tam to prenajali a kúpili pod Preváňom. A majú tam tiež dve kaplnky, dva domy, ktoré on teraz spravuje. Takže sme ho zavolali, aby prišiel nás tiež pozbudiť myšlienkou o tomto tajomstve. A vítame ho. Ešte by som jednu poznámku, že tu na druhej strane kostola, ak by mal niekto záujem, tak môže ku svätej spovedi. Aj kňaz, jeho kolega z toho zariadenia. On je Čech, takže môžete sa aj po česky spovedať. Ďakujem za privítanie. Chcel by som aj ja v mene svojho všetkých privítať, že ste sa merali cestu. Na začiatku budem trocha osobný. Tajomstvo povýšenia kríža, ja to nazývam tajomstvo, je mi veľmi blízke, a to z viacerých dôvodov. Ja pochádzam z Ružomberka, z Liptova, ale moji rodičia sú z Lúčov, Lúčky kúpil, ak vám to niečo hovorí. A tam je kostol povýšenia Svätého Kríža. Moji rodičia presne pred 55 rokmi, 28. septembra, sa tam sobášili, teraz budú mať výročie. Ja o rok na to, v 69. som tam bol pokrstený, čiže tam sa začala moja púť v kostole povýšenia Kríža. U nás v Ružomberku je jezuitský alebo kláštorný kostol zasvetený tomuto tajomstvu. Tam som začal ako vysokoškolák, ako 19-ročný mištr. Ja vždy hovorím, keď ostatní prestávajú, ja som začal ako vysokoškolák. U nás v Ružomberku je tiež Kalvária nad mestom, aj dnes sa tam koná púť, čiže máme ešte druhý kostol povýšenia kríža a tam je to troška strmšie do kopca ako tu. Následne ako novokňaz som začal pôsobiť na Orave v Sihelno medzi Goralmi, kostol povýšenia Svätého Kríža. Teda moja kňazská dráha začala na tomto mieste. A následne, som kňazom už 29. rok, som pôsobil vo veľa farnostiach, kde sa nachádzajú kostoly povýšenia Svätého Kríža. V Dolnom Kubíne, nový kostol, na Borovom, v Spehoch pri Nitre, tam som pôsobil, alebo dokonca u nás na Liptove je obec, ktorá sa aj volá Svätý Kríž. Tam je kostol povýšenia kríža, chceli ho premenovať v minulej dobe na Liptovský kríž, ale teda nechali to, že to je smiešne, Liptovský kríž, nechali Svätý Kríž. Čiže toto tajomstvo ma tak sprevádza od narodenia aj celú kňazskú službu a ja mám tak vždy vo zvyku sa duchovne prepájať so všetkými týmito farníkmi alebo s týmito mojimi známymi, ktorí tiež tieto dni sa schádzajú na púťach, oslavujú odpustové slávnosti. A v prvom rade my sa chceme obohatiť Božou milosťou. A ja keď som rozmýšľal, akú tému si zvoliť, tak som zvolil tému utrpenie. Aký má mať kresťan postoj k utrpeniu, alebo aký mal Ježiš postoj k utrpeniu. Kríž, utrpenie, to je navzájom prepojené. Teraz uznajme svoje riechy a zo srdca úprimne ich odľutujme.
vyznávam. Zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a nech nás privedie do večného života. Ty si poslal na svet svojho jednorodeného syna, aby smrťou na kríži spasil všetkých ľudí. Daj prosíme, aby sme na zemi stále lepšie poznávali tajomstvo jeho vykupiteľskej smrti a dosiahli účasť na jeho sláve v nebi. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho syna, ktorý je Boh a s tebou žije a kraľuje v jednote Ducha Svätého. Po všetky veky vekov. Z knihy Numeri. Ľud začal chabnúť na ceste. Reptal proti Bohu i Mojžišovi. Prečo ste nás vyviedli z Egypta, aby sme umreli na púšti? Niet chleba, niet vody. A tento biedný pokrm sa nám už protiví. Preto Pán poslal na ľudí ohnivé hady. Oni hrízli ľud a mnoho ľudí z Izraela zomrelo. Prišli k Mojžišovi a povedali:
Zhrešili sme, lebo sme reptali proti Pánovi a proti Tebe. Pros Pána, aby nás oslobodil od hadov. Mojžiš sa modlil za ľud a Pán mu povedal, urob ohnivého hada, postav ho ako znamenie, ak sa pohrízený pozrie naň, ostane nažive. Mojžiš teda urobil medeného hada, postavil ho ako znamenie. A keď nám pohrízení pozreli, ozdraveli. Počuli sme Božie slovo. Zriekol sa seba samého, vzal si prirodzenosť sluhu, stal sa podobný ľuďom a podľa vonkajšieho zjavu bol pokladaný za človeka. Uponížil sa, stal sa poslušným až na smrť na kríži. Preto ho Boh nad všetko povýšil a dal mu meno, ktoré je nad každé iné meno. Aby sa na meno Ježiš zohlo každé koleno v nebi, na zemi i v podsvetí a aby každý jazyk vyznával, Ježiš Kristus je Pán. Na slávu Boha Otca. Počuli sme Božie slovo. Svätého Evanjelia podľa Jána. Sláva Tebe, Panie. Ježiš povedal Nikodémovi,
Nik nevystúpil do neba, iba ten, čo zostúpil z neba, syn človeka. A ako Mojžiš vyzdvihol na púšti hada, tak musí byť vyzdvihnutý aj syn človeka, aby každý, kto verí, mal v ňom večný život. Veď Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nikto v neho verí, ale aby mal večný život. Lebo Boh neposlal syna na svet, aby svet odsúdil, ale aby sa skrze neho svet spasil. Počuli sme slovo Pánovo. Milí pútnici, drahí bratia a sestry v Kristovi, našom jedinom Pánovi. Stalo sa to krátko po druhej svetovej vojne. Do pôrodného oddelenia v juhoslovanskom chorvátskom meste Rijeka prišla mladá pani. Očakávala svoje prvé dieťa. Bolo to po vojne, ťažké časy a mnohí ľudia vtedy ako si odpadli od Pána Boha, od viery, keďže prežili rôzne utrpenia. A ona tiež bola takouto bojovnou ateistkou a dávala to aj každému pocítiť. A keď ju zaviedli do nemocničnej izby, zbadala na stene kríž. V tých časoch to bolo bežné. A ja som rád, že táto tradícia sa obnovuje. Keď som pôsobil ako nemocničný duchovný v Dolnom Kubíne, tak tam na izbách sú kríže, alebo mariánske obrazy. Alebo napríklad na obecných úradoch tam bežne je kríž. A teda zbadala ten kríž na stene a ona si hneď hnevom zavolala ošetrujúceho lekára a rozkázala mu, aby okamžite dal kríž zo steny zvesiť. A lekár sa jej snažil vysvetliť, že kríž už visí na stene toľké roky a že nikomu nič zle neurobil. Práve naopak, mnohí chorí, a to mám vlastnú skúsenosť tej nemocnice, mnohí pri pohľade na kríž alebo na Panu Máriu, na obrázok Pane Márie, znášali silu, alebo teda dostávali silu znášať svoje bolesti. Ale sa rozkríčala a nakoniec teda s nevom prehlásila: kríž nechcem vidieť a budem sa snažiť, aby moje dieťa nikdy v živote nevidelo tento znak. Čo mali robiť, tak kríž zvesili. Na druhý deň mladá pani porodila svoje očakávané prvé dieťa. A keď jej synčeka priniesli na posteľ, dali do náručia, vstúpil do izby aj ošetrujúci lekár a povedal: milá pani, pamätáte sa, čo ste povedali včera? Áno. Povedala som, že sa budem snažiť, aby moje dieťa nikdy nevidelo znak kríža. Vaša žiadosť, povedal smutne lekár, sa vyplnila. Vaše dieťa sa narodilo slepé. Sviatok povýšenia kríža. Toto spojenie, ako ja som povedal, ja to skôr nazývam tajomstvo, znie rozporuplne. Možno aj pre nás veriacich a aj pre neveriacich. A možno si niekto v duchu povie: jasné, kresťania, kríž a utrpenie sú zmyslom ich života, kto netrpí, ako by ani nežil, dokonca slávy a povýšenie kríža. Je to tak? Nám, kresťanom, nejde vonkoncom o vyzdvojhovanie utrpenia ako zmyslu života. Pozor, zmyslu života. Aj povýšenie kríža, ktoré slávime, je sviatkom skôr povýšenia ukrižovaného. To, čo píše svätý Ján, nám to je chronicky známe: ako Mojžiš vyzdvihol na púšti hada, tak musí byť vyzdvihnutý aj syn človeka, aby každý, kto verí, mal v ňom večný život. A tak umúčením nášho pána sa kríž stáva nielen šibenicou hanby, potupy, ale stáva sa trónom slávy. A keď som bol s pútnikmi z Ružomberka vo Fatime, tak som si tam kúpil kríž, taký zaujímavý, veľmi ma to zaujalo, mám ho na izbe na Reváni, kde teraz pôsobím. A teda je to kríž a na ňom je zobrazený Kristus, viete ako? Ako z mŕtvych staný.
je trón slávy. Dnešná kultúra sa snaží vymazať alebo zamaskovať utrpenie. Čo dnes? Byť pekný, mladý, silný, bohatý, to letí. To počúvame, bijú nám to do kotrby. Furt, každá reklama. V televízii, keď idete popri ceste autom. Ale to utrpenie je prítomné v živote každého človeka. Aj tých najvplyvnejších, najmocnejších, najbohatších ľudí. Je tu niekto, kto môže povedať, že nemá kríž, utrpenie? Veľmi dobre to vyjadrili naši predkovia. Mám záľubu v slovenských porekladách a prísloviach. Niet človeka, niet domu bez kríža. Niet. Raz som čítal v jednom časopise článok s názvom Či patrí bolesť, utrpenie alebo smrť do médií. A bol tam obrázok malého trojročného utopeného chlapca. Patrí smrť do médií, utrpenie. Boli tam rozličné odpovede. Patrí, lebo patrí k životu. Pozor, nie však nejaké krimi správy, kde sa cieľene hľadajú rôzne tragédie. Pozor, to ja zase nepozerám. Ale utrpenie je tu a my ho darmo budeme maskovať. A ten kríž sa objavuje v našich životoch v rôznych podobách. A teraz by ste každý mohli začať hovoriť. Choroba, chudoba, únava, bolesť, výsmech, strata zamestnania, nepochopenie, osamelosť. Ako ste už počuli, ja robím v dobrom pastierovi. A to by ste počúvali tie osudy. To by ste počúvali. Ja tam počúvam len o utrpení, málo kedy o radosti. Sestričky to tiež poznajú. Od straty zamestnania, finančných problémov, nepochopenia, izolácie spoločnosti. Naozaj ten kríž má rôzne podoby. Pavol Strauss povedal, žiť znamená v určitej forme trpieť, teda utrpenie patrí k životu ako noc k dňu. A keď my slávime sviatok povýšenia kríža, tak nám ide okrem iného, preto som si aj zvolil túto tému, o také nefalšované pozretie sa tejto pravde do očí. Utrpenie patrí k životu. A my máme dve možnosti. Buď budeme ten kríž niesť so zaťatými zubami, aj pesťami, a ešte mlátiť okolo seba s tými zaťatými pesťami, alebo ho budeme niesť ako fakt, ktorý nás môže obohatiť. A to je ten paradox kríža a utrpenia. Veľmi pekne to hovorí Carlo Caretto. Keby nás Boh nenechal trpieť, prešli by sme životom a nič by sme nepochopili. Ak preto budeme na ťažkosti a kríže pozerať ako na prekážky a nie šancu niečo zmeniť, zabránime svojmu rastu. Čiže nie ako prekážky, ale ako šanca niečo zmeniť. Včera som mal rozhovor s jedným klientom, skoro hodinový, po 50-ke, a on viete, čo mi povedal, ja som tu prišiel, už som prešiel liečeniami, kadečím, resociál, tu som prišiel, lebo viem, že to je kresťanské zariadenie, každý deň tam máme svetu omšu, modlíme sa pravidelne, a ja sa chcem zmeniť. Toto utrpenie, ktorým som si prešiel, berem ako príležitosť niečo zmeniť. Čiže inými slovami, milovať alebo tak prijať kríž nie kvôli záľube v utrpení, my nie sme masochisti. Ale jedine kvôli tomu, že skrze kríž a rany sa stáva človek pokornejší, lepší, chápavejší, empatickejší, dospelejší a silnejší. Jedna slovenská speváčka spieva, že každá bolesť učí dušu rásť. V ďalšom týždenníku, ktorý dosť často uverejňuje protikatolícke články, nechcem ho menovať, bol uverejnený názor čitateľky, ktorá rozčúlene písala o tom, že slovenská krajina je celá posiata krížmi. Všade sú kríže, na kostoloch, popri cestách. A
teda sú symbolom utrpenia smrti a pre ňu je to deprimujúce. A už by bolo na čase, aby sme to všetko spratali. A zase tak odbočím, išiel som s jedným klientom práve do Ružomberka. A tiež je to zaujímavé, že ako oni vám tak prichádzajú mnohí, len sú pokrstení, alebo ani pokrstení a tam hľadajú a aj nachádzajú vieru, aj Boha, chvala Bohu. A oni vám rôzne otázky kladú, niekedy som aj ja tak musím rozmýšľať, čo povedať. A teda ideme v aute, už sme prichádzame, Šutovo je Turiec, prichádzame Kráľovaný Orava a prichádzame už na Liptov Stankovaný. A tam som vás pýtal, už na mojom rodnom Liptove, že pán farár, a keď tak vidíte kríž pri ceste, čo vy sa aj tak prežehnáte za každým? Tak som sa troška aj zahambil. A potom hovorí, no vieš čo, no poď, ideme počítať tie kríže, koľko ich napočítame, kým prídeme do Ružomberka. Tak neviem, či 5 alebo 6 sme ich napočítali, Hubová, Hrboltov a tak ďalej. A vtedy som si uvedomil to, že už pri pohľade na kríž, niekedy aj my sme takí, nie že ľahostaní, ale už nám to nič nehovorí. A pre našich predkov, preto to oni tam stavili, niečo to pripomínalo. Človeče, postoj. Zamysli sa nad svojim životom. Áno, pre jedných je ľudí utrpenie aj pohľad na ne totálne nepriateľné. A preto by najradšej postarali všetky kríže nad dverami, zničili všetky kríže na križovatkách, cis a tak ďalej. Vo Francúzsku najnovšie v rámci náboženskej tolerancie, takzvanej kríže z kostolov dole, aby nerušili neveriacich. Takže aj z kostolu budeme strhávať kríže. Nehambíme sa za kríž. Ježiš sa postavil voči utrpeniu tvárou tvár ako slobodný človek. To je to úžasné, to nás on učí. On bol bez hriechu, bez viny. Ale on vedel, že bez utrpenia neexistuje ľudský život. Je to realita. A preto zomrel slobodne na kríži, lebo ako to veľmi pekne hovorí sa, keď slávime sviatok premenenia pána prefácii, cez utrpenie sa ide do slávy. Nie je iná cesta. A tak Kristus, tak ľudsky povedané, padol až na dno našej ľudskej, pozemskej, každodennej a všednej existencie. Krásny hymnus. On, hoci má božskú prírodzenosť, nepridržal sa svojej rovnosti s Bohom, ale zriekol sa seba samého. Vzal si prírodzenosť sluhu, stal sa podobný ľuďom, aj v tom utrpení. A podľa vonkajšieho zjavu bol pokladaný za človeka, uponížil sa a stal sa poslušným až na smrť na kríži. Toto nás učí Ježiš. On nie len, že prijal ľudskú prírodzenosť, stal sa človekom, ale on zakúsil celý údel človeka. Teda aj utrpenie, ponižovanie, výsmech a aj smrť, a to nie hociakú, ale bolestivú, tríznivú a na tú dobu veľmi ponižujúcu. A urobil to preto, lebo on jediný nás mohol zachrániť, ale urobil to aj preto, aby bol s každým z nás na ceste. Keď sme teraz išli hore, popri týchto zastaveniach, ja som tu prvýkrát sa priznám, ale je to krásne. Mi sa mi páčil ten spodný kostolík, kde je posledná večera. Tak som si tak uvedomoval, každý z nás prechádzame krížovou cestou. A keď ste sa vymodlili, tak ste mohli povedať, teraz sa spoznávam v tomto zastavení. Možno pád, prvý, druhý, tretí. Možno teraz je tu nejaký Šimon, ktorý mi podáva ruku. Možno nejaká Veronika, nenápadne, ktorá má odvahu vystúpiť z radu a prejaví mi. Možno ma niekto napomína. A tiež nám Kristus chcel ukázať, že utrpenie a smrť nemajú posledné slovo. Utrpenie nie je zmyslom života, je súčasťou života. Páči sa mi myšlienka, že Ježiš neprišiel odstrániť utrpenie, ale prišiel ho naplniť svojou prítomnosťou. A on je tu, aby nám dával silu. Ako som povedal, buď budeme niesť kríž a utrpenie so zaťatými pesťami a zubami, nadávajúc, pijúc okolo seba, hrešiac, alebo povieme si, Bože, spájam sa s Tebou, daj mi silu. A
teda postoj ľudí, ktorí sa snažia zo spoločnosti vytlačiť utrpenie v podobe chorých, starých, postihnutých, slabých, bezmocných, je neľudský, nehovoriac o tom, že je nekresťanský. Ale to bola taká snaha o segregáciu takýchto ľudí, dať ich mimo, ich nemáme na očiach. Rovnako neľudský, a to by som veľmi chcel zdôrazniť, a nekresťanský postoj je aj, ja by som to nazval, také falošné zostávanie v utrpení v mene Ježišovho kríža. Pozor, falošné zostávanie. To znamená, že ja z ľahostajnosti, z lenivosti, pohodlnosti nič nechcem urobiť pre jeho zmiernenie alebo odstránenie. Možno ste sa s tým už stretli a mi to povie, to je tvoj kríž, tak ho nes. Ale som neprišiel za tebou na to, aby si mi to povedal. Veď keď niekto zaklope na dvere dobrého pastiera, tak mu tam nepovieme, no tak to je tvoj kríž, že si na ulici, tak ostan tam. Alebo že nemáš čo jesť. My máme robiť všetko preto, aby sme utrpení minimálne zmiernili, ak nie odstránili. To je tiež kresťanský postoj. Neste si navzájom svoje bremená. Nie, nie si ich pritláčajte, ale pomáhajte si ich niesť. Ja som bol tak vychovávaný. Keď nemôžeš pomôcť, aspoň neubližuj. A niektorí nepomáhajú, ale ešte ublížia, ešte pritlačia. Aj kresťania niektorí. A ešte budú hovoriť, že to tak chce Ježiš. To je veľmi falošné a pokrytecké. A tak dnes na sviatok povýšenia kríža prosme, aby sme sa v utrpení správali ako Ježiš. Sme jeho nasledovníci, jeho učeníci. Aby sme ho vedeli tak v slobode, ako slobodní ľudia, prijať, keď je to potrebné a nevyhnutné. Boh vie, prečo posiela utrpenie. Pomáha nám to rásť. Ale zároveň, aby sme robili všetko preto, aby sme ho dokázali čo najviac zmierniť. Samozrejme, najmä v tom najbližšom okolí. A pamätajme to, čo nám pripomína Božie slova, to sú moje obľúbené slova. Utrpenia tohoto času nie sú hodní porovnania s budúcou slávou, ktorá sa na nás má zjaviť. Amen. Verím Boha, Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, Ježiša Krista, jeho jediného syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny. Sestry, vrúcne sa modlíme za všetkých ľudí, aby našli spásu v kríži nášho Pána Ježiša Krista. Volajme, Kriste, kráľe na kríži, zmiluj sa nad nami. Kriste, kráľe na kríži, zmiluj sa nad nami.
Pane Ježišu, veď svoju svätú cirkev, aby pod znakom Tvojho kríža priniesla ľuďom spásu. Kriste, kráľ na kríži, zmiluj sa nad nami. Spasiteľ sveta, vyzdvihnutý od zeme na kríž, vyťahni k sebe všetkých ľudí. Kriste, kráľ na kríži, zmiluj sa nad nami. Víťazný kráľ, daj nám úctu k Tvojmu krížu, aby svätý znak našej viery bol všade tam, kde žije, učí sa a pracuje kresťanské spoločenstvo. Kriste, kráľ na kríži, zmiluj sa nad nami. Kriste, nádej trpiacich, uzdrav a potiš všetkých, ktorí v chorobe a v duševnej tiesni s dôverou hľadia na Tvoj kríž. Kriste, kráľ na kríži, zmiluj sa nad nami. Náš vykupiteľ, posilní nás, poznačených pri krste znamením kríža, v boji proti pokušeniam. Kriste, kráľ na kríži, zmiluj sa nad nami. Pane Ježišu, zmiluj sa nad našimi zomrelými, Annou a Jozefom Gromom a starými rodičmi, zahraň ich svojim milosrdenstvom a daj im spoznať svoju spásu. Kriste, kráľ na kríži, zmiluj sa nad nami. Prosíme ťa za Ukrajinu i celý svet, aby bol uchránený od vojnovej skazy a nešťastia a aby zavládol pokoj a mier na zemi. Kriste, kráľ na kríži, zmiluj sa nad nami. Pane Ježišu, kráľ na kríži, Ty si nás vykúpil svojou smrťou a zmŕtvych staní, vypočuj naše prosby. Zachráň nás pred večnou smrťou a daj nám svoju spásu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Bože, Ty si poslal na svet svojho jednorodeného Syna, aby smrťou na kríži spasil všetkých ľudí. Daj, prosím, aby sme na zemi stále lepšie poznávali tajomstvo jeho vykupiteľskej smrti. Skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. O hore srdcia. Amen. Dávajme vďaky Pánu.
naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať, aký vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Oče, Všemohúci a Večný Bože. Lebo vykúpenie ľudstva sa z Tvojho rozhodnutia uskutočnilo na dreve kríža. Zo stromu v raji prišla na nás smrť, zo stromu kríža dostali sme nový život. Nepriateľ, ktorý nás v raji premohol, na dreve kríža bol premožený Kristom, našim Pánom. Skrze Neho Tvoju velebu chvália anjeli, klaniajú sa jej panstva, chvejú sa pred Neho mocnosti. Nebesia, nebeské sily i blažení serafíni ťa oslavujú spoločným plesom. Prosíme ťa, pripoj k ním aj naše hlasy, keď pokornej úcte voláme. Syna nášho Pána Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého, oživuješ a posvecuješ všetko a ustavične si zhromažduješ ľud, aby sa od východu slnka až po jeho západ prinášala Tvoj obeta čistá. Preto ťa, Pane, pokorne prosíme, láskavo posvet svojim duchom tieto dary, ktoré sme Ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou Tvojho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v polnoc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával Ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával Ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom, hovoriac: vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy, toto robte na moju pamäť. Keď slávime pamiatku spásonosného mučenia Tvojho Syna, Jeho slávneho zmrtvých stania a na Nebo vstúpenia, a kým očakávame Jeho druhý príchod, prinášame Ti so vzdávaním vďaky túto živú a svetú obetu. Zhliadni prosíme na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa Tvojej vôle zmíril nás s Tebou a všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou Tvojho Syna, naplne Duchom Svetým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo s Tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Panou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom jej ženíchom, s Tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi učeníkmi, so svätým Jánom Krstiteľom a so všetkými svätými, ktorí nám, ako dúfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním. Prosíme ťa, Pane, nech táto obeta nášho zmierenia
prinesie celému svetu pokoja spásu. Vo viere a lásku pevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi, tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, nášho biskupa Mariána, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Oče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry všetkých, ktorí v tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme naveky radovať z tvojej slávy, Kristovi našom Pánu, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš ty, Bože Oče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Spasiteľa a podľa jeho božského učenia osmerujeme sa povedať. Bože náš, ktorý si na nebesiach, po srdca nebeho tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď voľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Pane Ježišu Kriste, ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vole milosti pokoj a jednotu, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky. Pokoj Pánov, nech je vždy s vami. Dajte si znak. Baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu Baránkovu. Thank you.
Pane Ježišu Kriste, nasýtil si nás sviatostným pokrmom a keďže si nás vykúpil na životodarnom dreve kríža, prosíme ťa, priveď nás sláve vzkriesenie, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Otec Ľuboš, chcela by som vám mene všetkých pútnikov a domácich poďakovať za to, že ste prijali naše pozvanie, za vašu kázeň, ktorá aspoň mne osobne dala veľmi veľa. Myslím, že už sa teraz rozhodnem byť dospela v tom nesení kríža alebo v oslave kríža. Aj ostatní dúfam.
Nech vás Panna Mária s Pánom Ježišom požehnávajú na vašej ceste, v tých aktivitách, čo robíte, v činnosti a v celom živote. Ďakujem. Bratia a sestry, ešte pred požehnaním máme farské oznamy. A v rámci oznamov máme dnes na Slovensku prečítať pár slov aj našich otcov biskupov. Vypočujme si ich. Drahí veriaci, sme bezprostredne pred voľbami a mnohí si kladú otázku, koho voliť, alebo aj či má vôbec zmysel pristúpiť k volebným urnám. Napriek tomu, že medzi ľuďmi sa rozmohla ľahostajnosť a rezignácia voči celospoločenskému dianiu, pozbudzujeme vás, aby ste nepodľahli nezáujmu a pasivite, ale rozhodli sa pre zodpovednosť za spoločné dobro. Cirkev nevstupuje do politickej kampane, výber kandidátov a strany je na každom jednotlivcovi. Pozbudzujeme vás však, aby ste sa dobre oboznámili s programom konkrétnej strany a nerozhodovali sa iba na základe emócií alebo zjednodušených úvah. Sme povolaní používať rozum, držať sa evanjeliových hodnôt a na dobro každého muža a ženy sa pozerať cez Ježišovo posolstvo. Kresťan teda nevolí strany, nech nevolí strany alebo poslancov, ktorí povedané slovami pápeža Františka podporujú ideologickú kolonizáciu, čiže súhlasia s potratmi, registrovanými partnerstvami, eutanáziou, genderovou ideológiou, šíria dezinformácie, nenávisť a rozdelenie. Pre správne rozlíšenie je potrebná múdrosť ducha, ktorého si máme prosiť, aby nás osvietil svojim poznaním. Rozlišovanie prebieha v tichu modlitby, ale je spojené aj s našimi skutkami. Ak sa dáva viesť pravou Kristovou láskou blížnemu, duch pravdy nám otvorí oči a mysel. My, biskupi Slovenska, sa za vás modlíme a zároveň vyzývame všetkých modlitbám za voľby. Vyprosujeme vám požehnanie a svetlo Ducha Svätého pre správne rozhodnutia. A teraz ešte farské oznamy. V stredu, v piatok a v sobotu sú jesenné kantrové dni. Ich obsahom je poďakovanie za úrodu. Záväzný je jeden deň, keď pamätáme na tento úmysel, poďakovanie za úrodu. V útorok o 17. bude večeradlo s Pannou Máriou, vo štvrtok od 16. poklona sviatosti oltárnej. Tí, ktorí sa prihlásili na prípravu ku birmovaniu, alebo sa ešte chcú prihlásiť, prosím budúcu nedeľu, keby zostali pre svätej omši, buď v Sovke, Malinovej, alebo v Právne. Počas mesiaca september sú za Kristi prihlášky na prípravu k prvému svätému príjmaniu. Farnosť Lazany pozýva na púť Panne Márii do Poruby v budúcu nedeľu od 10. hodiny od kostola v Porube. Zbierka na opravu kaplnky svätého Jozefa, ktorú sme mali pred týždňom, bola 720 eur, na účet prispeli dobrodinci 293. Je to taká zbierka, ktorú sme začali, tam sa opravuje kaplnka. Tu je vlastne na každej ceste správna von, každým smerom je kaplnka. A tá cesta na ceste do Kľačna je svätého Jozefa, tá sa opravuje. Ak by ste chceli pomôcť v tom, tak na kostole alebo aj na stránke obce internetovej je číslo účtu, na ktorý môžete, ak môžete, prispieť s upresnením, že na kaplnku. Úmysly svätých omší. V pondelok o 18. za Božiu pomoc v chorobe pre pani Talianovu. Útorok ráno o 7. na úmysel ordinára v stredu. V Malinovej vo štvrtok o 18. zosnula Rúženka Valková. V piatok o 18. zosnuli rodičia a starí rodičia Dibenovi a Hagenovi. V sobotu o 18. zosnuli Miroslav Týmko. V nedeľu v Solke o 8. za farnosť, 10.30 v
vo farskom kostole za zdravie a Božiu pomoc pre manžela. A medzi tým aj sväté omše v Malinovej a vo Chvojnici. Chcel by som poďakovať všetkým, ktorí ste pomohli pri príprave. Pánovi jednému, ktorý nám to tu kosí, obetavo a stará sa, ale nechce, aby sme mu hovorili meno, takže nebudem pánovi Týmkovi ďakovať takto osobne. Vidíte, aké je to pekné teraz za auto. Si teraz chudák zlomil nohu, tak tie brehy, čo sú dolu, to už musíte vy mladších zachytiť voľakých strojov a niekedy sa to prebehnúť. Ale aj všetkým, čo pripravili, aj všetko, aj spevákom, aj všetkým, Pán Boh zaplať. A nášmu hosťovi sme už poďakovali. Nezatvárali si pred ním oči. Pán s vami. Vám váš vých na príhovor 7 bolestnej Pany Márie, že ich nám ochraňuje na vašich cestách, prevádza vás i všetkých vašich blízkych, všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Choďte v pokoji. Come on, baby.